Ahojte, ja vás tu dnes srdečne vítam. Moje meno je Martina, som intelekt tréner a takisto sa 4 roky veľmi intenzívne zaujímam práve o tému network marketing, pretože v dnešnej dobe je za mňa network marketing najlepšia forma podnikania a umožňuje to naozaj každému jednému. Dnes tu mám ale jedného špeciálneho hostia, za ktorého som veľmi vďačná a s ktorým veľmi, veľmi rada spolupracujem. Je krásne vidieť, ako sa človek práve aj na základe network marketingu dokáže posúvať či kariérne, či osobnostne. A ja tu medzi vami vítam moju sesternicu. Tak ahojte, ja sa volám Adela a venujem sa network marketingu pol roku vo firme Shogun. Dnes sme sa rozhodli, alebo teda dlhšie obdobie sme uvažovali o tom, že strašne veľmi veľa ľudí má zlú mienku o network marketingu a veľmi neoprávnene. Pretože sú to zväčša ľudia, ktorí buď len niečo počuli a už si z toho urobili nejaký záver, alebo ktorí vyskúšali ten network marketing, ale boli v ňom veľmi krátko na to, aby vedeli povedať, či to funkčné je, či to funkčné nie je. A takisto možno nevedeli ani, čo to ten network marketing je. A práve preto sme sa s Adel rozhodli robiť niečo také bez naozaj nejakého pozlátka, ako sa to v marketingu robí a reálne rozprávať o tom, čo zažívame. Tak Adel, ja si úplne presne pamätám na to, keď som ťa kontaktovala, lebo v prvom rade som sa chcela ozvať ľuďom, na ktorých mi najviac záleží, aby sme boli na tej ceste toho kariérneho aj osobnostného rastu spoločne. A viem, že my v detstve sme si veľmi rozumeli, tancovali sme spolu, robili sme si spoločne choreografie, proste mali sme aj toho vodcovského ducha možno. Tak si ma napadla práve ty. A ja si presne pamätám, ako si reagovala. Poď, povedz nám o tvojich začiatkoch práve vo firme Shogun. No tak ja vám musím povedať, že som bola jeden z najväčších hejtrov celého network marketingu, pretože som to v minulosti skúšala a vôbec sa mi v tom nedarilo. Skúšala som to aj online, aj offline. Ani jeden predaj, proste nebolo to vôbec záujem. A vlastne potom ma oslovila Maťa s network marketingom tiež. Síce sme spolu komunikovali asi mesiac, stále som jej vravela, že nie, proste to nefunguje, je to obyčajná pyramída, ale nakoniec ma presvedčili práve naše parfémy. Veľmi ma zaujali kvalitou a aj cenou, tak som sa rozhodla, že to vyskúšam a musím vám teda povedať, že je to úplne iný pocit, aj štát, keď robíte ten network marketing s niekým, kto sa tomu už rozumie a robí to dlhé roky a vie, ako to robiť správne, ako keď som to skúšala v minulosti a bola som pod niekým, kto proste nevedel mi dať žiadne informácie, nevedel, proste vôbec sme spolu nekomunikovali a len ma tak hodil a rob si to sama. Takže vidím, že za ten pol rok, čo sa tomu venujem, tak je to neskutočný posun. No ja si pamätám, ešte keby som mohla zajsť tak trošku do detailov, že ja som ti vravela, že je tu istá príležitosť a chcela by som ti o nej povedať. A ty si už na mňa rovno vybalila, hej, presne ako si to spomínala, že nie, my už máme skúsenosti, nie je to funkčné, aj keď ti dajú nejakú vzorku, nakoniec je to úplne iný produkt a počula som už veľa prípadov, že nakoniec tam len tie peniaze dáš, neverím tomu a dokonca ani nie som na parfúmy a parfúmy nepoužívam a mne ani kozmetiku takú netreba, tak naozaj si, a neviem, ani neviem, komu by som to predávala. A nakoniec si sa zdá veľmi rýchly čas stala najlepším distribútorom mesiaca. Tak povedz mi, že aký bol celkovo aj ten pocit u teba, keď si vlastne začala? Myslela si si, že možno to nepôjde a zrazu si videla, že tí ľudia sa o to zaujímajú a nielen, že sa o to zaujímajú, ale potom o tom aj rozprávajú ďalej, o tých svojich vlastných skúsenostiach a že k tebe prichádzajú aj zákazníci, ktorých si ty absolútne vôbec neoslovila. Alebo celkovo, aké boli tie také pocity na začiatku, možno aj, čo si prežívala vo vzťahu, hej, aký mal na to názor tvoj partner, či ten názor je rovnaký aj dnes, ako to prebiehalo u teba? No, takže musím vám povedať, že moja rodina bola k tomu veľmi skeptická. Dnes už tomu tak nie je, pretože ich presvedčili naše kvalitné produkty. A čo sa týka môjho priateľa, ten tiež ani nechcel, aby som do toho išla, ale potom sa mi behom prvého mesiaca vrátila investícia za kufriček a toho presvedčilo, že tak možno, že to nie je až také stratené a rozhodol sa teda, že to bude robiť so mnou
a teraz už aktívne aj on chodí s kufričkom, ponúka to svojim známym, dokonca už aj priniesol človeka, ktorého zaregistroval. V začiatku, keď každého vlastne začnem sprevádzať týmto systémom a vysvetľovať mu, o čo tam ide, sa každého pýtam, čo by bolo takým tvojim cieľom, čo by si povedala, OK, som spokojná, tak venujem hodinku denne tomu, pokiaľ by som zarábala toľko a toľko peniazy. A ja si veľmi dobre pamätám, že tvojim cieľom bolo, že ak za 3 mesiace budeš zarábať aspoň 200 eur, bude to OK. Dneska sú tvoje ciele ale úplne iné. Ako, čo to spôsobilo, že vlastne si zrazu začala mať iné ciele? No a vlastne Shogun ma presvedčil tým, že behom prvý mesiac sa mi vrátila tá investícia a začala som už normálne reálne zarábať okolo 200-300 eur za mesiac, čo sa mi predtým v tej firme nepodarilo. Tu ťa chvíľočku stopnem. Teraz sa dosť veľa rieši verejne rôzne kauzy, pretože MLM marketing je naozaj rozšírený a teraz sa momentálne treba aj traduje a rieši sa tam vlastne, že či sú ľudia stratoví alebo ziskoví. Mala si mesiac, kedy by si bola stratová? Určite som nemala mesiac, kedy som bola stratová. A Vlastne myslíš si, že tu niekto dokáže byť stratový? podľa mňa nie, pretože ak tí zákazníci vyskúšajú, čo je len naše parfémy, tak ja mám overené, že 95% ľudí sa mi po 3 mesiacoch vráti naspäť pre ďalšie parfémy. Takže myslím si, že tí zákazníci sa stále k nám vracajú vďaka tej kvalite, ktorú ponúkame. Čiže si presvedčená vlastne o tom, že ten človek nepríde nikdy o nič, pretože minimálne má ten produkt v ruke a Áno. vlastne platí za ten produkt a aj človek, ktorý vstúpi k nám, že chce proste naozaj reálne začať podnikať, tak vlastne jeho jedinou investíciou je, lebo už o tom rozprávame, možno ešte niekto nevie, že aká je tu investícia, tak jediná investícia je vlastne za náš nástroj na zarobok, pretože dostalo to také meno, lebo si to naozaj zaslúži, pretože kufríček nám zarába a je to vlastne kufrík zo 133 našimi vôňami, 133, ak sa nemýlim, stále sa to mení, lebo vône pribúdajú a podobne. A je tam investícia vlastne 120 eur. Je možné, že by človek tak či tak bol stratový, pretože my stále hovoríme, že dobre, aj keby sa človek rozhodol nakoniec, že na to nemá, že proste nechce ísť tak má postarané aj pre seba, aj pre partnera o parfúmy na ďalšieho pol roka, rok. A pokiaľ to ten človek skúsi, alebo trošičku pozornosti alebo energie tomu venuje, máme dokázané, osvedčené, že aj obyčajný človek, ktorý nikdy nemal skúsenosti s predajom, nikdy nemal skúsenosti s network marketingom, úspeje a zárobky proste prichádzajú. Je to tak? Je to tak, no, keď sa to podarilo mne, tak sa to môže podariť úplne hocikomu. Podarilo sa to už viacerým členom v našom týme. Áno. No tak už vieme, čo presvedčilo mňa prísť do network marketingu a teraz nám povedz, čo presvedčilo teba, Maťa. Tak ja musím povedať, že ja som sa k network marketingu, už som o tom točila viacero videí, dostala úplnou náhodou. Ja som naozaj na network marketing takisto mala svoju, síce nesprávnu zlú mienku, ale mala som ju, pretože som sa takisto priklonila k tej myšlienke alebo k tým názorom tej spoločnosti. A prišiel mi tak network marketing, musíme povedať, že taká dosť podradná práca, pretože ja som si to predstavovala tak, že videla som moje treba spolužiačky, ako každý deň nosia katalógy do triedy a ukazujú nám, že či si niečo nechceme kúpiť a nakoniec, že človek dostane nejakých pár centov za ten predaný kus. Čiže ja som si myslela, že o tom to je network marketing, ale v súčasnosti, keď som naozaj 4 roky intenzívne sa vzdelávala o tom, čo to ten network marketing je, som pochopila, že network marketing nie je ani zďaleka o tom, robiť katalógový predaj, ale skrýva sa za tým oveľa, oveľa viac. A teda k network marketingu som sa dostala tak, že ma naozaj zaujal extrémne jeden produkt a mal veľmi dobré recenzie. Takže som sa vlastne pridala len kvôli tomu, že som chcela mať veľmi dobré ceny. Chcela som mať lukratívnejšie ceny, ako keby som si to nakupovala z nejakého e-shopu. A tu som sa ale začala dostávať aj k nejakej tej edukácii, k nejakým naozaj ľuďom, ktorí sa network marketingu rozumejú. Začala som chodiť na rôzne školenia. Pozrela som sa naozaj na to tak trošku z nadhľadu, že ako to na svete chodí a v podstate som zistila, že práve ten network marketing platí medzi oblasti, ktoré úplne najviac idú, čo sa týka všetkých oblastí. Predbehol to aj futbalový priemysel,
filmový priemysel. A tu už som sa začala rozmýšľať nad tým, že OK, však sme v 21. storočí, ľudia už tak strašne nakupujú online a naozaj vieme, že koľko sa dáva na tie za reklamy, hej, že pokiaľ chce nejaká firma naozaj niečo veľmi spropagovať, koľko musí zaplatiť tým proste celebritám za to, aby tú reklamu natočili. A v network marketingu tento peniaz je potom rozdelený pre nás, obyčajných ľudí. A myslím si, že je to naozaj veľmi, veľmi férové a že v tomto môže byť naozaj len každý spokojný, pretože ak naozaj ste vo firme, ktorá má produkt za dobrú cenu, má dobrú kvalitu, tak v konečnom dôsledku všetci sú happy a každý si z toho môže zobrať to, čo vyhovuje jemu. A takisto sa mi na network marketingu páči práve to, čo nám ponúka, ak sa tomu naozaj reálne začneme venovať, pretože ja momentálne asi tak 10 rokov mám odpracovaných normálne ako zamestnanec. Skúsila som otvoriť dve reštaurácie, čiže mám aj ten taký pohľad zamestnanca, ale aj zamestnávateľa. A poviem, že ani jedno, ani druhé by som nechcela robiť celý život, pretože pokiaľ som zamestnanec, tak som ohraničená z každej strany, kedy musím ísť do roboty, kedy si môžem zobrať dovolenku. Proste premrhala som toľko svadieb, len preto, že som proste si tú dovolenku zobrať nemohla. A takýto neslobodný život sa mne nepáči. A takisto, keď som mala tie reštaurácie, tak zase to bolo 24/7 ste museli byť v tom podniku, museli ste riešiť miliónov vecí a network marketing v dnešnej dobe nám zaručuje proste to, pokiaľ naozaj si to zoberieme vážne, z takého naozaj hľadiska, že áno, chcem, aby toto bolo to, čo chcem v živote rozvíjať, nám dokáže naozaj priviesť ten taký slobodný život, mať dostatok času na šport, na hobby, na naše deti, pretože ak sa nad tým naozaj reálne zamyslíme, toľko ľudí sa okolo nás ťažuje. Ja by som aj cvičila, ale nemám čas. Ja by som sa tým deťom viac venovala, ale nemám čas, lebo musím chodiť do roboty a podobne. Hej? Takže tak. Preto som sa ja rozhodla teda určite sa o to network marketing zaujímať, prehlbovať to a šíriť to do sveta, lebo vidím, ako tu obyčajní bežní ľudia, ktorí možno mali ten taký mindset zamestnanca, sa postupne naozaj učia byť podnikateľom a dosahovať tie úspechy nielen osobnostne rásť, ale aj kariérne. No musím povedať, že ja som tiež vždy o network marketingu mala také obmedzujúce presvedčenie, že dá sa tým popri zamestnaní zarobiť nejakých 200-300 eur, ale dnes, jak vidím, že sa k nám pridávajú stále noví a noví ľudia, tak už si viem predstaviť, že by to bola práca, ktorá by ma aj živila. Hlavne páči sa mi na tom najviac to, že vytvárame tú komunitu ľudí, kde si navzájom pomáhame. Keď niekto treba z práci a niekto potrebuje s niečím poradiť, tak reaguje ten, ktorý má momentálne voľno a to sa mi najviac páči, že Že sme vytvárame taká tak. proste komunita, ktorá sa navzájom naozaj podporuje a delí o to, čo je funkčné, hej, lebo a ja som mala v takých bežných zamestnaniach, aj mám také tie skúsenosti, že pokiaľ treba sa uvoľnila nejaká pozícia vyššia, hej, tak už tam začali ohováranie sa, nedoprajnosť, hej, a tieto veci. Zatiaľ, čo u nás cítim naozaj, že tá komunita je o niečom inom, že jeden dopraje tomu druhému, že jeden poradí tomu druhému. A takto to má byť, že strašne veľa ľudí si myslí, že network marketing je čisto len o tom zarábať peniaze, ale ja si myslím a som presvedčená o tom, že to má oveľa hlbší zmysel, pretože práve aj Maslowová pyramída hovorí o tom, že máme potrebu, prirodzenú potrebu niekam patriť, do nejakej komunity. Je krásne vidieť, ako práve aj v takejto komunite dokážeme spoločne rásť. A to je presne ten taký bod, ktorý naplňa aj mňa. Chcem povedať ďalšiu výhodu, to byť v komunite krásy, keď to tak môžem povedať, je ten, že ja ako žena som sa predtým, než som sa spoznala vlastne so Shogunom, som sa veľmi o seba nestarala, nerobila som si žiadnu skincare, pomaly keď som šla spať, som sa ani neodmalovala, lebo som nevedela, čo to s mojou pleťou môže zrobiť, ale ako som sa začala zaujímať o tie naše produkty a o to, kto v tej našej komunite vlastne je a že či tie ženy sa starajú trošku viacej o seba ako ja, tak som vlastne prišla na to, že sa starám o seba málo a trebalo by to zlepšiť. Tak
A ja si úplne pamätám na tvoju prvú hlasovú správu, keď si prvýkrát urobila naozaj takú, že kompletnú skincare. Ty si bola úplne hotová, že cítiš, jak ti tá pleť dýcha, lebo predtým si bola, však ja nepotrebujem žiadne produkty, lebo ja mám dobrú pleť proste asi od genetiky. A zrazu si len raz umila proste tú pleť a už si bola z toho úplne taká hotová. A pozor, ja o tebe viem, že nepoužívaš napríklad tú skincare už len ty, ale už aj tvoja mamka, už aj tvoja sestra, že všetci sú spokojní, hej, takže vlastne áno, jeden taký úspešný človek povedal, čo sa týka produktového network marketingu, že na začiatku ťa strašne veľa ľudí nechápe, možno ani tvoja rodina, tvoje okolie a podobne. A postupne po pár rokoch zistia, že si ten najviac komunikatívny človek, že si človek, ktorý vie prezentovať, že si dokonca aj najkrajší, pretože si sa najviac o seba staral, hej, a tá pokožka nám to dá vedieť po tom čase. Aj tak celkovo, že z každého uhla pohľadu, že máš v podstate ten najkvalitnejší život. Je to naozaj tak, cítim to aj na sebe, aj hlavne na tej pleti, ako mi je teraz vďačná, keď viem, ako sa mám správne o ňu starať, čo by som vlastne nevedela, keby som nebola v tej komunite žien, ktoré by mi poradili, ako zlepšiť tú starostlivosť o tú svoju pleť. Čiže a ja som zastancom toho, že človek sa veľmi veľa toho učí od druhého človeka. A tu sa zase dostávame k tomu takému vyššiemu, hlbšiemu zmyslu, pretože to nie je o tom, že sa delíme len o to, že ako získať zákazníka, ako si urobil tak veľa predajov, ako neviem čo podobné, ale bavíme sa aj o bežných veciach, ako zvládať bežné veci, nejaké si dávame tipy, rady. A to je to, čo nám umožňuje vlastne takto spoločne rásť. Dobre, a myslím si, že už sme sa dosť porozprávali o tom vlastne, že ten network marketing je o niečom oveľa viac, ale poďme sa teraz dostať k tomu, že prečo práve Shogun, hej? Pretože obhajujeme network marketing, aj keď vieme, že strašne veľa firiem možno nesplňa tie prvky toho takého network marketingu, ktorý by bol duplikovateľný, ktorý by bol funkčný. A trebárs ja konkrétne som sa pre Shogun rozhodla práve preto, pretože je to niečo nové na našom trhu, pretože žijem vo Švajčiarsku. Prerazilo to sem. Viem, aké ťažké je, aby tu nejaký iný ako švajčiarsky produkt proste prenikol, hej, lebo tí Švajčiari proste tu chcú mať a podporovať len svoje produkty. Preniklo to vo Francúzsku, Taliansku, Nemecku, Rakúsku, takže som si istá, že u nás to nebude inak. A tam, kde sa spojí naozaj, že nejaká veľká ponuka, hej, pretože pokiaľ máme len jeden produkt, že bol by to naozaj len ten parfum a bol by to jediný parfum alebo 3 rôzne parfumy, tak stále smerujeme len na ľudí, ktorí proste chcú dobre voniať, ktorí proste riešia eleganciu a tieto veci. Ale poznám aj ja strašne veľa ľudí, ktorí tu tie vône proste neriešia, hej, že proste používajú len nejaké obyčajné prírodné vody a to im stačí. Ale mne sa tu páčilo práve to, že máme širokú škálu tých produktov. Takže u nás si vie naozaj každý jeden nájsť to svoje, či čistiace prostriedky s HCCP kvalitou, či kozmetiku, či esenciálne oleje a to všetko je tej talianskej kvality. Veľmi dobre každý, kto sa venuje trošku takému podnikaniu, vie, že tí Taliani si zakladajú na tej kvalite. Zároveň je ten produkt za dobrú cenu, čiže dostupný pre každého. A tam, kde sa spojí naozaj dobrý kvalita cena pomer, to proste musí vidieť. A my máme úplne to obrovitánske plus, že začali sme tak skoro. Ako sa na to pozeráš ty? Prečo práve teba ten Shogun proste prekvapil na toľko, že si povedala, áno, do tohto projektu chcem ísť a s týmto projektom pôjdem s kožou na trh. No, určite som sa rozhodla pre Shogun, pretože som ho nepoznala tiež, takže je tu veľká šanca, že keď začneš s niečím ako prvá, tak aj niečo dosiahneš. Pretože o iných firmách to už vidíme, zapnete Facebook a to je každý druhý príspevok tá istá firma. No a ďalej tie neuveriteľné slevy. Ako 30 až 50% slevu na produkt, to vám nedá nikto nikde. 50%, teraz si zober, ako keby ty si bol podnikateľ, vyrobil by si naozaj nejaký produkt sám za svoje peniaze, mal by si továreň, fabriku, zamestnancov, všetko by si to riešil ty, aj právnické, logistické, proste všetko by to ostávalo na tebe, ale dal by si niekomu úplne len preto, že ti to bude proste povolať polovičku, polovičku.
Veď toto je len nejaká brutálna príležitosť. Takže toto bol ten hlavný dôvod, tá polovica tej ceny dolu, no. A ďalší hlavný dôvod bol, že keď vyskúšaš tie produkty, tak ťa zaujímu aj tou kvalitou a Čo si teba najviac získalo z produktov? Ako to bolo? Ale postupne, pretože u mňa to na začiatku bolo takto, že sme tu začali a samozrejme najväčšie PAV v našej firme, aj vlastne náš nástroj na zarobok je ten kufrík práve s vôňami, čiže sme sa venovali tímovo naozaj vôňam, hej, že neriešili sme na začiatku nič iné, len vône. Aj keď potom sme zistili, že robíme veľmi veľkú chybu. Čo si získalo ako teba? no mňa ako, samozrejme, ako prvé tie parfémy, hej, to je proste ten náš nástroj, ak chcete oboznámiť ľudí s tým produktom alebo tak, donesiete im ten kufriček, vidia tie vzorky, oňuchajú, ovoňajú si ich, takže to je takéto top a potom som začala skúšať kozmetiku. Tak to ako prvé mala som problém s lupinami, tak som vyskúšala náš šampón, ten mi perfektne zabral, takže to ma strašne presvedčilo, to vlastne presvedčilo aj tú moju rodinu. A potom som bola najväčším hejtrom čistiacich prostriedkov, pretože som povedala, že ja mám čistiace prostriedky za oveľa lepšiu cenu tým, že som pracovala vo veľkoobchode. Ale potom mi to nedalo, tak som vyskúšala ako prvý na trúbu Brill Grill a to ma presvedčilo, že taký čistiaci prostriedok určite vo veľkom obchode nezohnám. Takže z najväčšieho hejtru čistiacich prostriedkov sa teraz stal najväčší fanúšik. Na to si presne pamätám a dokonca by som tu podotkla ešte tiež jednu takú situáciu, keďže si spomínala, že tvoji rodičia ako keby tiež ťa od toho až odhovarali na tom začiatku, tak si presne pamätám, keď si čistila rúru, volala si s tvojim tatkom a ukázala si mu, ako perfektne náš čistiaci prostriedok umyl tú rúru a takisto bol z toho taký, že ok, tak možno predsa len tie produkty budú mať niečo do seba. Áno, to bol práve ten moment, vlastne, lebo som mu to ukazovala live, takže videl to žiadne zostrihané video v priamom prenose a v ten moment prestal nadávať na network marketing. Sice ma nepodporoval nejak extra, ale prestal o tom už aspoň hovoriť vzlom, takže... A nemyslíš, že ľudia možno už prestávajú ako keby veriť aj tým takým videám, ktoré vidia na internete, pretože častokrát je to istým spôsobom spracované a podobne. A práve možno aj kvôli tomu, ako keby nevieme ani my potom už ako ukázať tým ľuďom, že však si to pozri, veď si to vyskúšaj, lebo treba ja si myslím, že o Šogane by malo vedieť v rýchlom čase čo najviac ľudí, pretože mm, za takú cenu dostať takú kvalitu a mať to tak, že nemusíme cestovať do Talianska, ale že nám to niekto sprostredkuje, je brutálne, lebo ja som bola ten taký človek, ktorý treba extrémne bol na parfúmy, hej, že naozaj mala som zbierku parfumov značkových a neuvedomovala som si, že v konečnom dôsledku to nie je bohatý človek, ktorý si kupuje drahé veci, ale hlúpy človek. Naozaj poviem to takto, že bola som hlúpa, že som platila tak veľké peniaze za parfúmy, pretože keď sa reálne na to pozrieme, tak výroba nejakého parfému stojí výrobná cena možno nejakých 5 do 15 eur a ostatok je čisto len značka. Samozrejme sa ten parfum ešte rozlišuje, hej, na toaletnú vodu a podobne, ale v našom parfume to je najvyššia koncentrácia 30% bez vody. Takže som naozaj sa zamyslela aj nad tým, že bola som hlúpa, že som dávala tak strašne veľké peniaze do značiek. Lebo proste presne o tom to je ten marketing, že ľudia platia za úplne extrémne častokrát predražené veci. Ale ten network marketing ti častokrát ponúka oveľa lepšie produkty, čo sa týka zloženia, ako sú v drogerke. A tým pádom, že je ušetrené na tých reklamách, tak to máš aj za tú dostupnú cenu. A keď sa pozrieš na Shogun ceny, tak tam jasne vidíš, že tej firme nejde zase o to, aby úplne prestrelila tie ceny, ale práve naopak, že čo taká kvalita za takú cenu, musím to mať. A tým pádom sa vracajú tí spokojní zákazníci, pretože je to pre nich cenovo dostupné. No, minule sme sa bavili aj o tom, že je veľká škoda, že nás poradcov je tak strašne málo, lebo
už viacerí zákazníci zo sociálnych sietí nám písali, že či nemáme nejakú kamennú prevádzku, pretože my, poradcovia, ktorí sme neboli presne v tom meste, z ktorého pochádzal a ten človek si to naozaj chcel vyskúšať, lebo tí ľudia sa naozaj boja už dneska kupovať všetko, čo je len tak proste promované na tých sociálnych sieťach. A mne sa na tom veľmi páči aj to, že sa reálne k nám dostávajú aj ľudia, ktorí nie sú naši ľudia, ale proste nejaký náš spokojný zákazník sa o toto ústnou reklamou podelil ďalej a automaticky sme získali my nejakého zákazníka, čo mi prišlo také, hej, že keď to porovnám s tým network marketingom, kde som bola predtým, čo som musela tých ľudí pomaly nevzdelávať, prečo suplementovať a podobne a kontaktovať ich, tak tu tí ľudia proste prichádzajú aj sami a možno to nejde tú takou rýchlosťou, že z dňa na deň zarobíme ten milión. Ale keď sme sa minule bavili, my dve, že z dlhodobého hľadiska, že teraz si v tom sama si spomínala pol roka, hej, že koľko ľudí len na Slovensku a v Čechách vie čisto len od nás o značke Shogun, tak je to brutálne. Že keby sme zratali, koľko dokopy zákazníkov, spokojných, podotýkam zákazníkov máme, možno ja, čo teraz hodnotím, 99-98% na úspešnosť, čo je proste brutál, hej, že naozaj pecka. Ako to môže byť potom o 2-3 roky? Hej, teraz sa na to pozrieme, ja mám teraz v štruktúre nejakých 20 ľudí, ty máš v štruktúre nejakých 5 ľudí. Dobre, to je za pol roka. Je to úplne nové. Ľudia už tomu neveria, že by vôbec niečo bolo funkčné. Ani network marketingu, ani produktom. Ale keď ich presvedčíme na tých výsledkoch, čo výsledky máme, tak ako to bude z dlhodobého hľadiska? Koľko ľudí sa k nám pridá, koľko zákazníkov zase to bude vedieť od nás. Takže nie je to v podstate tak, lebo ja tu takto cítim, že vlastne aj my ako tým sme sa k tomuto projektu dostali ešte keď bol naozaj v plienkach. A práve to je tá úplne úžasná výhoda pre všetkých tých, ktorí sa pripoja teraz. Vieš, že aj, ja si myslím, že samozrejme, pokiaľ je tam dobrý produkt a pokiaľ je všetko funkčné a vidíme, že proste nerastú len tí hore, ale že rastú proste aj obyčajní ľudia, keď sa tomu venujú, tak to potom bude proste brutálne, aj keď sa niekto pripojí o tie 3 roky, lebo tá firma nemá prečo skončiť, hej. A samozrejme sú ľudia, ktorí proste nechcú to robiť, chcú len proste byť zákazníkmi a nechcú, proste nehľadajú žiadnu inú novú cestu, pretože už majú, hej, tú svoju cestu, ktorou chcú ísť. Takže stále to nakoniec bude, že budú tu musí byť ľudia, ktorí budú predajcovia a tí, ktorí budú proste kupovať, hej. Takže stále to bude mať ten zmysel aj po tých rokoch. Ale z môjho hľadiska teraz, pokiaľ ľudia ešte o tom nevedia, je to úplne, že gigantická príležitosť. Ako to vnímaš ty? No musím vám teda povedať, že nie je to ľahká cesta, ako to väčšina ľudí prezentuje, že dneska začneš, zajtra si milionár. Reálne treba tomu obetovať veľa času, treba na sebe makať. Vidím to aj ja na sebe, keď som zrobila svoje prvé online video, tak nič moc, žiadne reakcie a teraz po 3 mesiacoch natočím video a moja rodina mi sama hovorí, že wow, že ako som sa zlepšila, ako sa mi zlepšil ten prejav, intonácia, aj celkovo, že viac sa tak prezentujem ako dáma, že je to ťažká cesta, je to dlhá cesta, ale ak človek vytrvá a vystúpi z tej svojej komfortnej zóny, tak po nejakom čase prídu zaručenie tie výsledky. Áno, ja by som tiež tak povedala, že je to taký prirodzená súčasť, hej, toho, že keď sa posúvame aj osobnostne, tak ten úspech príde potom prirodzene. A ja aj na YouTube už od začiatku prirovnávam network marketingu k tomu osobnostnému rozvoju, pretože v network marketingu sme ako keby nútení dennodenne vychádzať z tej komfortnej zóny a je už 100 miliónov krát dokázané, že proste len v tej zóne, mimo tej komfortnej zóny, rastieme, že len táto zóna nám umožňuje nejaký ten rast, lebo inak fungujeme na akéhosi autopilota. A ja som to na sebe sama videla, hej, predtým ja som nevedela, o čom je Instagram, ja som nechápala ľudí, ktorí majú Instagram, čo dávajú si tam nejaké fotky, ukazujú iným ľuďom, ako žijú, hej, toto boli moje mienky. Ja som mala za 2 roky na Instagrame možno nejakých 5 fotiek dokopy a to bolo všetko. Potom som začala robiť tie videá, robila akože o každom som si hovorila, aké to je odporné video, jak sa na seba nemôžem pozerať, aké tam rozprávam hlúposti a neviem čo podobne. A
A teraz takisto som dostala za tie roky neuveriteľné, ale neuveriteľné spätné väzby. Ako si ľudia z toho niečo zobrali, ako im to niečo dalo. Zrazu takisto začínajú sa ozývať ľudia, ktorých ani ja som neoslovila aj cez tie sociálne siete. Takže všetko je to naozaj cesta. Je to, ako si spomínala, naozaj ťažká cesta, ale oplatí sa na ňu vstúpiť, pretože je to zase ten hlbší zmysel. Rastieme, rastieme, rastieme osobnostne, rastieme kariérne. Takže Hlavne neviem, v tej komunite rastieme všetci spoločne. Delíme sa, aj keď jedna z nás urobí nejaké video na tie online siete, postujeme si to spoločne do tej komunity, môže to používať každý, takže aj keď niekto nie je taký zbehlý v tých online sieťach, tak vieme ho ako potiahnuť, aby Adel, vedel a nemáš tam takisto. taký pocit, lebo ja si pamätám na jednu takú tvoju hlasovú správu, keď si mi povedala, že keď som si ťa opýtala, ako sa máš, tak si povedala, ja sa mám extrémne dobre kvôli Šoganu, že si mala naozaj také veľmi dobre pozitívnu energiu práve kvôli Šoganu. Čo ti ten Šogan dáva? Prečo si z neho mala dobrú náladu? No, sama som tomu neverila zo začiatku, že by mi network marketing mohol dávať aj nejaký hlbší význam, ale naozaj ma to robí šťastnou. Našla som si ten taký svoj koníček, kde viem utiec pred tými svojimi starostiami alebo problémami, niečo, čo ma baví. Som v komunite, ktorá ma podporuje a No dobré, Adel, tak aby to samozrejme aj pre divákov nebolo dlhé, tak by sme to už pomaličky mohli aj ukončiť. Myslím si, že dnes sme trošku tak začali toto celé a každý jeden, kto sa možno bude chcieť ďalej zaujímať o túto tému, čo im Shogun vie priniesť, aké príležitosti a možnosti sa v tom skrývajú, alebo možno pozrieť sa naozaj, či práve my nemáme tie dokonalé produkty práve pre našich divákov, tak ich vieme pozvať už aj na nasledujúci diel, pretože sme sa rozhodli, že tieto real talky, nič nacvičené, len to, čo naozaj žijeme, budeme robiť pravidelne. Takže povedz, o akej téme, prezrať teda divákom, o akej téme sme sa rozhodli rozprávať na začiatku. prvá téma, o ktorej budeme hovoriť, bude vlastne naše najväčšie gro firmy a tou sú parfémy. Ešte som sa ťa takto chcela nakoniec opýtať. Vedela si ty niečo naozaj tak podrobnejšie o parfumoch predtým, ako si začala s firmou Shogun? No, musím sa priznať, že nie. Myslela som si, že najvyšší level parfému je nejaký z drogerie, ale už dneska to tak nie je. Už viem, že tá kvalita parfémov sa dá rozlišovať. Neprezrádzaj, neprezrádzaj to. Tak na budúce. A ja si len nakoniec dodám, že myslím si, že strašne veľa z nás, ktorí sme začali v Šogane, sme na začiatku, ale nielen tí, proste aj bežní ľudia nemajú vlastne také bližšie informácie o tom, že ako sa pozrieť na ten parfém, podľa čoho sa rozlišuje tá kvalita a možno nejaké typy, triky na to, aby ten parfum, vôňa dlhšie vydržala, alebo možno ani nevedia vlastne za čo platia, hej? Že proste prídu do drogerky a nevedia, že možno v tej drogerke nenajdu ten strop vlastne toho najkvalitnejšieho parfému a podobne. A ako aj Adel spomínala, tie parfúmy sú vlastne gro našej firmy, takže práve preto sme sa rozhodli začať touto témou. Budeme sa baviť možno aj o tom, aké vône sú najviac žiadané, um, najviac žiadané, najviac ospevované a na to možno, aký parfum zvoliť podľa akých udalostí, podľa akého ročného obdobia. Takže, ak ste tu boli s nami, ďakujeme vám za váš čas, pevne verím, že vám to niečo dalo, že vás to zaujalo. Ak máte nejaké otázky, kľudne píšte do komentára a my sa na vás už budeme tešiť pri nasledujúcej časti nášho Real Talku o network marketingu, vlastných skúsenostiach z network marketingu, aj konkrétne spoluprácou s firmou Shogun. Majte sa, čaute, dovidenia Ahojte. na budúce.